Ahojte, verím, že sa máte všetci fajne. Dnes sa nachádzame v Poprade, sme v predajni Dacia. A je to veľmi vzrušujúci deň pre mojich rodičov. A prišli si po autíčko, na ktoré čakali skoro 8 mesiacov. Nechali sa inšpirovať nami, my používame Daciu Duster už asi 3 roky. A je to veľmi dobrý pomocník u nás v záhrade. A sme veľmi spokojní. No a takto sa aj moji rodičia nechali inšpirovať a tuto je autíčko, práve ho preberáme, no a je to super pocit kupovať si nové auto. Verím, že ste to niekedy zažili. No a moji rodičia sa nielenže inšpirovali novým autom, ale takisto minulý rok sa odsťahovali z mesta a odišli do záhradkárskej osady na takú chatu bývať, do prírody pod les, takže som veľmi, veľmi rád, že náš životný štýl inšpiroval vlastne aj mojich rodičov. No a teraz ideme prebrať autičko a ideme si zajazdiť. A samozrejme, kúpili si štvorkolku, že by sa mohli v blate a v snehu dostať za nami na náš pozemok, lebo ich autičko predchádzajúce malo problémy sa tam dostať, keď bolo blato alebo sneh, tak si myslím, že s týmto tátošom sa tam bez problémov za nami dostanú hocikedy. Takže tak, tešíme sa. A držte sa, no a my sme spokojní, no, s touto Daciou a je to dobrý pomocník v záhrade. Stále ťahám vozík, dokážem sa všade dostať aj v blate a odporúčam jednoznačne a tá cena je tam úplne v porovnaní s konkurentmi pri štvorkolkách stále priateľná. Takže asi takto to mám ja, no a asi tak, držte sa, vidíme sa čoskoro, čau.